Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level meno kamaráta B. Meno zvieratka už vieme. Teraz ho naučíme zdvorilosti. Ciele: zvieratko musí odpovedať vidiečanovi, zvieratko musí odpovedať hrdinovi. Zvieratko by malo pozdraviť hrdinu aj vidiečana. Ohľadač udalosti máme zadefinovaný. Je to funkcia, ktorej úlohou je, aby zvieratko povedalo ahoj. Musíme priradiť ten ovládač udalosti k udalosti počutia. To je reťazec. A teraz nasleduje meno funkcie. Code Combat. Tu pozdravíme my zvieratko a čakáme na odpoveď. Vidiečan ho pozdraví automaticky. A teraz by mal niečo povedať vidiečan, presnejšie vidiečanka, a zvieratko zareagovalo aj na pozdrav vidiečanky. V tomto leveli sme si zopakovali prácu s udalosťami. Na priradenie ovládača udalosti k udalosti používame metódu on.